Podložka LifePad je výborným asistenčným produktom pri náhlej zástave krvného obehu. Pomáha záchrancovi aplikovať optimálnu hĺbku a frekvenciu stláčania hrudníka. Počas svojej záchranárskej praxe som sa mnohokrát stretla s prípadmi, kedy sa ľudia báli vykonávať nepriamu masáž srdca, pretože nevedeli, ako majú hlboko hrudník stláčať a ako rýchlo. Pre správnosť hĺbky a rýchlosti stláčania hrudníka si na hrudník použijeme podložku LifePad. Vytiahnutím žltého pásika sa nám spúšťa metronóm, ktorý nám signalizuje optimálnu rýchlosť stláčania a svetelné diódy, ktoré nám signalizujú optimálnu hĺbku stláčania.